Žolík is dead. Vlasy by som mu dotoral. Máš jedného hore, Lukáš. Pri tebe. Však to je Danny! To je Danny! Novozámocký king, hajzel vyjebaný. Počkej, to je naše nebo? To asi nebude naše. Poď, som tu sám. Debilko. Čo tu velerička pojebaná na mňa padá? Schody na ten... Kamo, ja jebu tvoje auto, skurvený, sa ideme kokot! Debil, fakt. To si ako teraz povedal, ty retardovaný kokot? To si nepovedal, jak sme nastupovali. Drž piču. Ja by ti řekl, že jebu tvoje auto, sa neposlechneš, kamo, nikdy, kamo. Ty už som vedel, že v piči. Cinema. To je keby som ti povedal, vieš čo, daj na červenú a potom poviem, jebem ti tvoju červenú, kamo, lebo padla čierna. Podľa mňa sú úplne hore, vieš. Tam. Na streche, nie? On je ešte za mňou, čupí za gaučom, ten kokot retardovaný. Nie, to bol ze 100 metrů, kamo, nejakej čurák vole z dálky. Co ti jebal? Pičus. Nehraj takéto hry, kde musí byť skill, kde jednoducho musíš byť na jeťak, keď chceš hrať na chill. Choď hrať do piče Minecraft, kokotko. Joj, jak mu dal. Strapatá pani, ktorá je naozaj strapatá, však to bol jasný slota. A ešte povedal, vieš čo? Že prečo dal pán Boh tak krásnu krajinu tak špatným ľuďom. Aby nás vešali po kandeládroch, aby sme sa my učili odčenáš po maďarsky, tak to teda nie. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Minus 94 pod silom, má 0 HP. Pušujem ho. Ty kokot, chat, clip it! Clip it, to je Sixth Sense. 6. zmysel, ti jebe. Koľko mám FPS? Nevidím. Kokot, prečo tu mám 600 ľudí na streame? Vám jebe. Daj si pravým na Steam. No, a nejde mi presunúť čípka z monitora na to, nechcem to robiť, mám piči. Musíš autabnúť. A to sa mi nechce. Už hráš na kompe? Hrám. Dement. Poď som ma... To čo je za otázku? Kto si tam videl, keď si tam nebol? Kto si tam videl, keď si tam nebol? Čo? Preložte mi to niekto z tejto egyptštiny. Kto si to... Čo to bolo, ty kokot? Odchoďte to niekto. Kto si to videl, keď si tam nebol? Keže, aký majú grill? Pôjde. No ani piči. Nejde chlapcov. A, ty kokot! Na strechu by som išiel. Ty kokot. Tu nejaký? Teba? Tak, to bola cinema. Ten debil. Ty kokot, to bola cinema. Na ja otvorím, pripravte sa. Budete strieľať asi. To ja mám namerené. Má málo. Trás tam. Jeden nok. Majú málo, poďte. No, všetci. Prijebal som ho. Pekne, všetci traja. Ja som ich dobre počul, tých vyjebancov, a ľudnite ich, zoberte od nich zbrania a blbosti. Mám nejakú kartu. Hi, Ghostface. Asi piči, kamaráde. A nemá šancu. Ha! To si Jak vedel. On sa jebol do skrine. Sa nesnú, či jedol tulke. Čo je kurva tulke? Čo je tulke? Kokot na cibulke. Ja mám pič. To dnes isto jedol. Nie, kokotina. Aha, jakže som muted. Donated 5 eur. Si muted. Kedy je nová sezóna? A piču som muted, si mňa robia piču, že som muted. Počkaj. Počkaj. Nepočúvaj, retardov. Kedy je nová sezóna vo Warzone? Kokot! Mi tu robí šok. Renzo ho zablokujem do piči. Kde bol? Vo vnútri. Pre tebou. A to čo? Kokot! Dupe ide. Nice. Ešte jeden! Čo je? Ešte jeden.
u mňa dvaja. Granát. Jebem na to. Čo ti jebe, veď som stlačal padák! Dobrá, počkaj, teraz ma nevidíš? Ako vidím ťa do piče veci predo mnou, kurva. Aha. Však mne to nejazdí. Akože žijem, hej? Hard to kill. Vidím, markujem tu jeden. Tu hore? Potrebujem. Dvaja. Traja, alebo celý tým. Krek hore. Artilérka. Čo ti jebe, poď ma kúpiť. Vyjebaná hra! Počúvaj, Peter, hneď to pustím, dám mi chvíľočku, len to musím prepnúť, vieš? Žebrak vyjebaný. Chod do piče! Policajt! Svalín! Kokot! Aha. Brzdi! Jebem na túto hru pojebanú. Počkaj, čo? Jo. Čo sa na DualShocku naučíš? Dobre. IRL nájdeš. Ja som prispel. Dobre. Jebem na to! Na close, na schodoch. Dal si ho? Nie, nedal. Dobre, vás kryjem, ja poďme resovať, ja ťa kryjem. Idem. Tuto kry, tieto schody. Hej. Bracho, jak kryješ tie schody? Čo si retardovaný? Ďalší do píši, ja neviem. On vybehol zo schodov a ma zabil. Je tu viac, chápeš to? On išiel aj zo skurvených oných, za vami stál do piči. Sme skončili v 8. Povieš kryjem schody, tak ich kurva kry. Z môjho pohľadu som ich kryl, rozumieš, že tam boli ďalší. Kam ideme? Počkaj, tu je pick-up tej misie, nejdeme po to, jebať. Jebať. Označte kam. Označte. Niečo ma zameriava. Lock! Vyskočte! Ty pičo! Teraz akože sused, keď nevstane, tak už nikdy. On vyskočil z postele, tiež s nami. To čo bolo? To si zo mňa robíš piču? Láska, to kúkaš, čo? To kúkaš, láska. Ako tebe jebe, Lukáš, ty, že bombiš. Že mi nebude žena písať, ty kokot, nebude mi žena písať, že donatovať, že nehrám ani piču. Jebe, tak by som nemohol spať. Daj si vestu, Lukáš. Slnko je čo? Vypadá či čo? No ako možno, to bolo jednoduchšie niekedy. To neznamená, že keď mi túto pán Lukáš nerozumie, tak neznamená, že mi iný nerozumie, vieš? Že čo? Že počúvaj, vieš čo, ja už mám asi 6-7 pivo za sebou, vieš? Bracho, ja to počujem, lebo ten jazyk je jak Andrej Danko v parlamente. Trošku sa to tam motá hore dole krížom krážom. Čo ti jebe? Počúvaj, Rez, už si pojebal niekedy fanúšičku zo streamu? Nie jebe ti. Fakt? A piču, chat, veríte mu? Jak to máte nastavené, chlapci, tuto? Čo, nezahovaraj! Nezahovarám, ty príjemne, že nastavím Battlefield, nie? Kokot, jak zahovára. Ty si priebaný, že by som ti povedal, nie? Čo mám riskovať, ty kovo, že kto tu bude čo vyprávať, čo ti jebe? Smeješ, ty kokot. Počkaj, zmizol mi chat, kam mi zmizol chat? No a kde sa tu nastavuje Vice? Aký Vice, čo je Vice? Ja som Vice, to je jedno, počúvaj. Tam, ty máš, jak máš tie scény. Vrátil som sa z Emirátov ako Vladko Vice. Tu, Chat, viete prosím vás napísať, čo je zle? No hoci kto to pošle jeden bit, tak toto pípa jak vianočný stromček.
Takže to minimálne zdvihni, že nech mi to pípa ty kokot, až keď je to, ja neviem, 2 eurá, nech neposielajú mi centy, aby som nič nepočul. Však to takto nemôžem hrať rankedy, čo si kokot. Počkaj. A tu typek mi napísal, že honil som si kokot a podobné one nezmysly. Tu dotujú euro a pýtajú sa na pičoviny, to ste mi mohli povedať, že to bude takto. Ty kokot, to ste videli? Mŕtvy. Kotrmelcom. Bacha, vybuchne tam, vybuchne to! Ty kokot. Á, no. To nebudem si, on... Kapol si, či oni ťa zabili? Ja som padol, zlomil som si nohy. Tieto kotrmelce, toto... Ti jebe, to sa podo mňou prepadlo. To ti jebe, že normálne podo mnou ste prestrelili sklo a zajebalo ma to. To ti jebe, dobre začíname. Poď ma oživiť! Vieš, že sa ma pýtajú už tretí deň ľudia, že aký mám názor na magnetickú rezonanciu. Vieš čo, odpoviem ti, je to úžasná zdravotná pomôcka a nástroj pre lekárov, ktorý umožňuje vidieť až do vnútra tkanív a všetkých vecí, takže lekárom to veľmi pomáha. Spokojný do piče! 100 metrov, takže ako neviem, aký vám pomôcť. Poď, ideme za žolom. Poď. Ideme za vami na tanku, poďme. No to je pičovina toto, ne tank. Tu došoferuje. No. Auto predáme. Takže sme prišli o tank práve. To sme prišli o tank. O tom sa nebavme. Piče. Bahem! Jeb. Dobre. Cinema! Kde sú? Pri nás, kde si, neviem. To jeden padal, keď som ja pristal, jeden padal sem niekde. Ty. Žebrak vyjebaný. To sú žebráci! Začupení! Guma, Maziková, piča. Tak ja nemám platy, ja zomrem, keď tam pôjdem. Jo, ja mám ale kamo kord, že úplne to je hnus, vole. Easy. Destino, chyť ma za vlasy, za cop a zaťahni ma za roh. Čo? Vy akú hru hráte, prosím vás? Nehráš to isté s nami? Kamen je full team. Vydrž Miket. Toto je moje Miket. Sú tu na mne, ja to mŕtvy. Čakal, na čo sme tam išli? Na čo sme tam išli? Ego, kamo, ego. Mám dvoch? A čo s tým má ego? Dobre, Rejno. Ne, ego. Kamo. Lubander tam bol, tak som tak práve. Pičo.